это новое видео смотрел, допустим, вы видео будет паче, дайте лайк, возможно, приподняй звончик. А к этому же будете, ну, так дайте вот спарлови, большой пособий, юник видео с вела дальшим фендови, а так далее. Будет это в подписи, допустим, вам будет видео паче. Ну, а пойдем на это видео. Допустим, с вами паче. Добре. Храм соло. Preto ma začali baviť. Yes. Hej, ale nie som nejaký najväčší pro, takže nič neočakávať nejaké skilly, že to mám vypnem 10 tímov. Hej, keď ani 10 tímov to není, 8 tímov. Hej, trošku by som 8 tímov. Takže vypnem maximálne tak 2. OK. Jak ma dal? OK. OK, nevadí. Není debil. Lebo viem. Ja už není debil, ale nie, takže by bol debil. OK, no a hej, ale nedal som. Dobre, kúpili si ešte nejaké nástroje. OK. Ale to si opnú odložím do česky. Dobre, nejdu na mňa, ale môžeme ísť sem na tento čer. Ježiši. Ježiši, Maria, ja neviem bridžovať. OK, ideme na ulicu. Armor si kúpime a bloky. Meč si moc nekúpujem, preto lebo že už mám. Preto asi. OK. Teraz budem normálne blížovať, lebo nechcem padnúť. Tak som padol vtedy. Neviem, či sa... Dobre, white je dead, takže by som sa mohol kúpiť niečo. Pôjdem na aqua, takže nepôjdem na white, ale pôjdem na aqua. Tu nás kúpime takýto meč. Ešte sa preto pohovorí, že neviem, na čom je meč. Ale už ho potrebujem, preto vyvodím na oko a vyzerá, že je dobrý. Takže mohlo byť ešte na hablič. Alebo je nubák, ako ja. To si nemyslím, ale... OK. No takže. Dobre. Dobre. Prosím, prosím, prosím. Nemôžem dať! Ja neviem, jak som ho dal, nechápem. OK, nevadí, ale dal som betku. OK, toto vidím. Ale... sam nestalo. Dobre, no takže toto bude dosť dlho trvať, takže vám toto nastrihnem, aby ste tu na nemuseli sa pozerať na 3 pokusy, ako ho idem zabiť a... OK. Je to dosť dlho, jeden sekundu mu zase dostal. Vy ste to videli ako sekundu, ale fakt to nebola sekunda. Prosím! Ďakujem. Dobre, ideme na ne. Ako je už dead, takže ideme na modrých. Už vám modrý je posledný tým. Vyzerá, že není najlepší. Takže to je dobrá správa. Ale... je tam zase 3000 blokov travel. Takže... Víš, on je až tam. Veď on je hneď pri mne. On mi dá betku. Takže reálne on mi dá betku. On je tu hneď tu na...
Ona je tak pred tým hľadom ja. No, tretín mi nie. I'm so bad! Prečo? Dobre, Tuna a ja som henta. Takže to je taká istá cesta, sa mi zdá. Ježišmarja. On je tam, takže ja by som mohol teda to ísť. No sa ako mám vrátim, keď tam už budem. Dobre, no tak konečne už som u neho. Ok, no tak ja som sa nemohol vedovať. Dobre, mám aj nekvetik čep. Nemyslím si, že toto vyhrám, ale môžem to skúsiť. Hele, páne, to nevyhrám, preto, lebo som najväčšia nubka. Pozor, idem ku tebe, dobre. Dobre, počkať. Keď toto video zase spustím, tak chcel by som vás upozorniť, že teraz si sa pripravujem na to, čo sa stane. GG! Ježiš, ja som bol tak blízko k vinu. OK. A že som nezapíšne páčilo. Keď nie, no tak dajte like na to video a nejaký taký koment. Takže, čaute. I guess. OK. Ale počkaj, vy ste ešte tu, no? OK. Tak, čaute.